Čaute. Vítajte. Dneska ideme fotiť vlnu. Budeme potrebovať na to statív, stativis, digitálnu zrkadlovku, oceľovú vlnu, máme tu hrubšiu, tenšiu, my si ich miešame, niečo na zapaľovanie tej vlny. V dnešnom prípade máme tu autozapalovač, môžete použiť aj normálny zapalovač alebo 9V baterku. Tieto miešatka na vajcia, rukavičky, niekedy sa zídu, a najdôležitejšiu vec, lano alebo nejaké oceľové lano alebo niečo podobné. Povieme si niečo o bezpečnosti pri práci, keďže bezpečnosť pri práci je dôležitejšia než práca sama. Aj by som to teraz zapálil, ale keďže tu je veľa listov suchých, nebudem to riskovať, pretože nemenované mesto snov by nám poslalo veľmi tučnú faktúru, čo samozrejme nechceme. No, rukavice určite budeme potrebovať, aby sme si paprče nespálili. No a točiť s tým už je pomerne jednoduché. Tí, čo točia kabelkami pri diaľniciach, to určite poznajú, takže nie je to nič zložité. Večera. Avino. Poď, dám ti vlnu. Hej, Silvester! Viac toč, no. To je super, rýchlejšie toč. To je super, to je výborné. Pri točení kabelky, teda vlny, točte radšej ďalej od seba, odtiaľ si to držte, aby sa nestal nejaký úraz. Predsa je to dosť nebezpečné. A pokiaľ nefotíte pri vode, tak určite si to zoberte do sebou aj hasicí prístroj. Ale ten si zoberte aj tak. Všetku teóriu, ako fotiť tento žáner, už vieme. Slnko nám zapadlo, takže ideme niečo vyskúšať. Možno pridáme nejaký blesk. Máme vlnu, statív, foťák a kamaráda, ktorý natáča, ten je potrebný. A samozrejme, dávajte si pozor na to, aby ste nepodpálili niečo. Poďte so mnou. Tak keď tam dávate tú vlnu, tak ju tam moc netlačte, nech tam je viac tak vzduchu, nech vám to lepšie horí a tým pádom to bude lepšie potom aj prskať, takže efekt bude lepší na fotke. Pri tomto fotení ľudia s dlhými vlasmi, ako mám napríklad ja, si musia dávať pozor, ale samozrejme aj tí, ktorí majú krátke vlasy, lebo to všade frká a je to veľmi nebezpečné, tak preto používajte kapucu alebo niečo iné na hlavu. Prvé pokusy máme za sebou, myslím si, že celkom niečo vyšlo, vyzerá to asi takto. A ideme ešte vyskúšať niečo iné s dlhším objektívom. Dúfam, že sa fotky vydarili a že ste nič nepodpálili. Alebo vlasy. Horia, dobre. Takže vidíme sa v ďalších epizódach. Áno, pošlite nám nejaké fotky a radi ich uvidíme. Čaute. Čau.